Čaute u ďalšieho videa z tohoto božieho Minecraft. Neviem prečo horím, ale to je snad jedno. Mám furnajsky, mám dirt. Tam je iron, to mi je na nič. Typek vo full goldu. Pardon. Uf. Tu je to riadne veľká kývka. Kámo. Poďme dole. Môže byť jedno. Jo. Neviem, prečo som taký rýchly, ale vidím dia. Nechajte ma. Ďalšie dia. Ďalší diamant. Dobre. What is this? Ako reálne. Neviem prečo nehorím, ale to je snad jedno. To je snad dobré. Vrátite mi moje diamanty! Ten týpek, on sa tam len tak zapálil. To je fakt logik. Ja už vadí ako horím stále. No to je už logik. Koľko mám? 8 dia. Ja už sa takmer zničí krumpáč. Krumpáč, no. Typci tam sú, ale ja si iba idem. Dobre, nejaké zlato. Typek ma tu stále nenechá. Dobre, už mám 8 diát, takže by si mohli vykerať. Ako fakt. Si môžeme vykraftiť. To je mu úplne na nič. Nie je najlepší pickaxe. Ide na také. Kde tá lava? Ble. Toto je správna vec. Ale zase že budem potrebovať unbreaking na to. Lebo mi zabije. Hej, čo sa dá vyhrať? Tu je dia. Díky za dia. 6 dia. Raz potrebujem to hrať bez armoru. Na čo? A ešte sme v hardcore. Sem dia. Oh, creepers dia. Oh, to je veľa dia. Oh, to je ešte čo? Nie. 11 dia. Potrebujem ladder. Wow, letím. Toto sme už celé preskúmali, tak poďme hore. Nie, že ma zhodíte. Dobre. Jau. Ja chcem len ho ísť hore, vole. Ježiši. Ako mi dal fakt, že poison? Aj tak mi nič nebere. No, už ho nemám. Yes. Toto je mi na nič. Dirty fuj. Nie som žiadny noob.
To je mi úplne že na nič. Nemusím ani jesť. To sa mi hodí. Čakaj. Mám luk. Hrabelicu. Toto bol dobrý nápad. Ešte potrebujem lapis, ten nemám, ale na jednu perlu mám. Dobre. Bro, nechaj ma. Tam nie sú dia. Typkej ešte kvôli mne spadne. Dobre. Mám ešte nejaký luk? Nie. Tam vidím veľa dia. A fakt nečítujem, neviem. Nepoviem tento seed. What? 16 dia. Ale mne treba lapis. Čakaj, ale mne sa zdá, že tu nejak podľavu. To je no. Mne už vadí, ako horím stále. Skúsim parkour trocha. What? A ratatuj. Dobre, tam vidím dia. Dia. Treba lapis. Počkaj. A potrebujeme toto. Myslel som si, že to budem ale dlhšie ťažiť. Ups. Dobre, jest. Ježiši. Pre 29 sa mi zdá, že bude dosť obsidiánu. Ja som zabíjal zdia. Lepšie sa zdia, nechci zdia. Alebo vás zabijem. Nauč sa míriť. To je redstone. Kde je lapis? Dobre, poďme. Nie, chcem ísť do druhej strany, nie dole. Chcem ísť hore. Tu už som bol. Ešte stále nemám full dia. Tam vidím dia. Ja ich za každým zabijem, tých creeperov a pomci. Počujem trrrt. To ich nabíja čo je. Dobre.
Idem hore, aby ste vedeli. Prosím, vlez do tej vody. Nie, ja ťa zabijem, kámo, ja ťa zabijem. Stoj, už prestan liesť. Ten typek spadol. GG. Dobre, tak to vylezem. Idem hore. Dobre, to bol dobrý nápad. Dobre. So irony. Som bol v tejto caveke. Tak. Uaaaa. Mám bloky. Mám ešte pár stakov. Oh yes. Prosím. Poďme. Sme hore. Teraz potrebujem nájsť dedinu a v nej nájsť knihovňu. Knihovnu. Prosím, nech v tej dedine je knihovna. Prosím, nech to je knihovna. No to je, hejbili sa tu. Sme úplne na nič. Nie. Že je to taký pohodlávastý dom. Klač. Klač. Mám na to klačnúť? No nie. No, prosím, nech to je knihovna. Bo ja nemám v pláne hľadať niečo 300 rokov. Nie, ja sem nejdem. Nie. Nejdem bridging. Nie. Nikto mi z dolu. Wilson is good breaking. No to mi nejde. Mrná, už som skydol. Čaute, uvidíme sa u ďalšieho videa.